Maneske zničila obličky imunitné ochorenie. Keďže miluje motocykle, vhodného darcu jej oduševnenie pomáhali hľadať aj motorkári. Vyhlasovali to na zrazoch a pomáhali aj finančne. Dnes za ňou prišli do Žubkova pri Žarnovici, kde býva. Teší sa na dnešné narodeniny a na tú jazdu, ktorá bude teraz? Áno, teším sa. Maneska práve dnes, kedy mal byť ďalší, alebo teda 19. zraz svetu motocyklu na Zemplínskej Šírave, len sa neudial z dôvodu korony, sme si dovolili takto vás, ktorých máme akože najbližšie k srdcu, pozvať. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za to, čo ste všetci vy dokázali spraviť pre život a zdravie a záchranu života. A ja ďakujem tebe, Vaneska, že som ťa spoznal. Ďakujem vám, ako mame, že ste pretrpeli, čo ste pretrpeli. Chcem poďakovať všetkým motorkárom, ktorí prišli sem na túto akciu. A dúfam, že všetkým motorkárom, ktoré sú dobročné a motorkári sú hlavne Počkaj. Ale... Dobrý. Ja idem to predtým. O, prosím. Prosím vás, prosím vás.